skôr ako postavíme Mája, tak tomuto stavaniu bude predchádzať jedna scénka, veľkonočná scénka, ako to voľakedy na našich dolinách bolo voľakedy. Po tomto programe bude jeden tanec, potom naviažeme stužky, dáme hore Mája a program bude pokračovať. Tance sú v choreografii Jarmily Gerbelovej, malé deti, ktoré sa vám dnes predstavia v choreografii pani Ľudmily Adamejovej. Dobrý deň vám vyšujeme. Na dielky sa spýtujeme. Prečo sme ich okúpať, ale ak sa nám nedajú, škaredé vám zostanú. Ďakujem za pekný výš, mladenci, ale viete čo, ja neviem, kde sa schovať. Poďte si ich pohľadať. Chlapi, poďme. Kde máte kýdlo, mladenci? To je to tak bez vody. Šivy ryby, masné ryby, od kováča, pustováča, ešte k tomu maličko, veľkonočné vajíčko, ešte k tomu groš, aby bolo dosť. No dobre, mladenci, poďte si vypiť. Však ste sa dosť nachodili z horného konca, až k nám je veľký kus cesty. A ešte aj popolávov a popajtách ste dievky museli hľadať. Veru, kým ich všetky nájdeme. Tak na zdravie, mladenci. Na zdravie, Čože im nedáš? A vy starí čo? Poza rohu. To vajíčko maľované, Šuhajkovi z lásky dané. Koho ja najviac milujem, tomuto vajíčko darujem. Nech sa páči, zoberte. Gazdičko, a keď sme už po celej dedine pochodili a až sem na dolný koniec prišli a všetky dievky, aj tie vaše našli a veľkonočnú povinnosť si splnili, či nám dovolíte, aby sme si nakoniec s vašimi dievkami zatancovali? Ale dovolíme, pravda, že dovolíme. Keď vám je po včerajšej muzike ešte málo, len tak tancujte. Veru, devka, pravdu máte. Na 2 týždne sme tu aj s Májom, tak nás čakajte. A vy, Sváčko, znovu tej dobrej slivovičky nachystajte. Nech sa páči, mladenci, na zdravie. A ešte, chlapi, aby sme nezabudli, na čo sme si tie vedrá a kýble doniesli, tak ich tu aj použijeme. Tak. Dobrá. Dziewczak
tu všetci? Ešte Ďuro chýba. Aha, už ide. Ďuro, zase si bol po škole. Áno. A čo si zase nevedel? Aké I sa píše v slove burgyňa? No predsa tvrdé, to si nevedel. Kto mi napíše? 1000 bez nuly. To sa nedá. Pani učiteľka, ale to sa naozaj nedá. Nemudruj, ty múdra. Výborne, Dorotka. Píšem ti jednotku. Co? Teraz Modroj, ty modrá. To mňa raz pán učiteľ nechal po škole, lebo som nevedel spievať. Hovoril mi, že spievam ako prasknutý šerbel. Spieval som asi takto. Nie! A vieš aspoň tancovať? Áno, čo by som nevedel. A vieš aj lapkanu? Áno. Tak nám ju ukáž. Dobre, ale budete mi pomáhať. A teraz všetci po kruhu. Dobrý podvečer, milé dámy, vážení páni, milé deti. Dovolte mi, aby som vás v mene predstaviteľov obce Uhrovec, ako aj v mene svojom, srdečne pozdravila v predvečer osláv Sviatku práce 1. mája. Na úvod mi dovolte, aby som sa srdečne poďakovala všetkým tým, ktorí dnes prispeli k tejto peknej akcii, ktorí nám dopomohli postaviť tento krásny máj, našim chlapom,
ktorí pripravovali 1. máj, súčasne aj našej folklórnej skupine Uhrovčan, hudobnej, speváckej, tanečnej zložke, ale taktiež aj našim deťom, ktorí krásne vystúpili a spríjemnili nám dnešný podvečer. Sviatok práce oslavujeme od roku 1886. Tento sviatok je medzinárodným sviatkom. Vznikol na počesť štrajkujúcich robotníkov v Chicagu, ktorí bojovali za zlepšenie svojich pracovných podmienok. U nás na Slovensku bol prijatý tento sviatok za štátny sviatok a my predtým, keď sme žili v Československu, tak od roku 1919 sa oslavuje tento štátny sviatok 1. máj.